No tak čo už len z počutia, teda z rozprávania mojej mamy viem, že aj pradedo teda hral violu skôr. Detko pochádza, oni boli niekoľko súrodencov, už neviem, ale určite nejakých 8-9, ale bratia, hej, teda oni chodili hrávať takto. Mali svoju teda kapelu, volali sa Plachetkovci a bežne ich ľudia volali hrávať na rôzne zábavy, hej, a takto, jak v minulosti boli hlavne majorita, hej, že nehrali len medzi Rómami, ale vlastne chodili medzi majoritu. A zase z otcovej strany takto tiež aj pradedo hral teda, ale bol to asi tak, že len chodil sám takto, hej, hrávať. Detko tiež hral skôr kontru, violu teda, alebo tak huslové kontry. No ale vrátim sa teda k maminej strane k detkovi. Oni vlastne tak chodili hrávať. A tak sa to prenáša z tej generácie, teda už nikto z nich z tých bratov teda nežije, z tých teda mojich, ako by som to povedal, príbuzných. Ale majú tiež svojich synov, hej, jedno s druhým, a tak sa to prenáša vlastne. Už je to možno aj tretia generácia, čo hrajú, len už to tak v podstate zaniká, že už to nie je také, hej, že viacerí 5, 6 hrajú, hej, na ľudové nástroje. Skôr je to tak, že už 2, 3, alebo nájde sa jeden. Ja pochádzam zo 4 súrodencov, mám 3 sestry. Ja som najstarší teda. A od koľkých rokov, ja som vlastne k hudbe tak začal, čo ja viem, inklinovať asi, aj by som povedal, že možno aj dosť neskoro, 14-13 rokov. No otec ma sem tam na violu učil, ale bolo to také, že začala ma baviť gitara. Takže tak by som povedal, že asi od tých 13-14 rokov. A dokonca by som povedal, že ja už som potom aj chodil hrávať, už som sa potom začal učiť ten kontrabas a ešte s otcom som chodil hrávať po nejakých tých pôsobili sme v takých tých folklórnych skupinách, súboroch. A až neskôr som si začal robiť konzervatórium. Už teda, keď môžem povedať, že dosť neskoro. A čo vlastne aj som si nemyslel, lebo ja som, neviem, či ťažké detstvo vzhľadom na môj zdravotný stav, ako sa na to človek díva, hej, že ja som nejak bral život tak, ako ide, hej, a zrazu som učiteľom, hej. Takže je to také na zamyslenie aj, že jak ten Boh, neviem, ja si dovolím tvrdiť, že som veriaci, tak s odstupom času sa díva človek na svoju minulosť, jak som všetkým prechádzal, že jak ma Boh prenášal na jednotlivými tými obdobiami, skúškami a že kde som sa dostal, hej. A nikdy som si nemyslel, hej, teda také tie moje túžby, hej, že husle, violončelo, čo bola moja predstava, že keby som takto hral a zrazu moje deti, hej, že takto hrajú. Deti boli vedené, tak aj chodili teda od mala na zušku k tejto hudbe, takže oni to majú také všestranné, že aj to sa im páči, kde to už v dnešnej dobe tak zaniká. No. Pre každé dieťa je jeho otec tým prvým, hej, ktorý mu vlastne tú hudbu donesie. Hej, že v podstate áno, že bol som hrdý na svojho otca, lebo keď som sa díval na ňo, hej, keď som bol menší, že on hráva, hej, a takto, tak myslím si, že každý syn, každá dcera je hrdá na svojich rodičov, teda aj ja, keď má otca muzikanta, chodí hrávať a potom si tak aj pomyslí, hej, že aj on by tak chcel hrávať a takto. Že mne sa od mala páčila ľudová hudba, hej, ja som vždy, keď aj takto po svadbách, že v rodine bola svadba, hej, lebo predtým sa volali ľudovky, hej, a také. A vždy som sa tlačil, hej, že čo najbližšie, že by som videl tých muzikantov, ako hrajú. A tak dosť viola ma, hej, teda tiež potom tak chytila zo začiatku, hej, lebo som to tak porovnal, možno, neviem, či to neuvidí môj oč, že kto je lepší, hej, že či môj otec, alebo ten dotyčný pán, ktorý tam hrá, také, no. Áno, u nás sa tiež doma hrávalo, ale takto už, keď ja som vlastne tú gitaru začal, tak otec si väčšinou so mnou hrával. No sestra hrá tiež gitaru, my sme si často tak hrávali, spievali sme. No a viete, jak niekedy prišla návšteva, nejaká oslava, niečo, tak myslím si, že v normálnych bežných rodinách bolo bežné, hej, že sa pospievalo, zaspievalo si. Aj teraz to je takto, viem, že aj teraz to býva, takže keď sa ľudia stretnú, tak si zahrajú, zaspievajú. Učil ma otec, ale mal som aj dobrého suseda. No, my sme tak sa ako navštevovali a on ma tak ako aj k tomu viedol, nabádal. Také navigačky. Ono, keď človek začne hrať, vždy niečo hľadá.
že neuspokojí sa, hej, len s jedným, hej, tým človekom, ktorý ho učí hrať, ale vždy niečo, tu zistí, že tu tento hrá takto a potom, hej, tak ukáž mi, ako to hráš. No a keď je človek aj šikovný, že sa vie niečo aj sám, hej, naučiť, alebo ten sluch, jak ste spomínali, tak dá sa tu aj od ucha, len človek musí mať predsa nejaký taký ten rozhľad, že už je nejak, hej, už navedený na to, čo by malo byť, hej, a človek sa potom už aj sám vyvíja, hej, už hľadá, počúva nahrávky, hej, tu si niečo odkopíruje a takto, a potom si urobí svoj štýl vlastný nejak. Môj vzťah k rómskej hudbe, nejakú by som povedal, veľmi dobrý. Mne sa rómska hudba páči ešte viac tá maďarská, hej, no síce rómska a maďarská hudba je tak trošku premiešaná, hlavne s tými halgátmi, hej, s tými pomalými, clivými pesničkami. Keď som chodil hrávať po niektorých akciách, hej, že kým človek nezaspieva, niektorí sú nastavení tak, že ani nevedia, o čo ide, že akú pesničku hrá. A proste my Rómovia, alebo nejaká hudba, keď sa len hrá, hej, že už tá hudba, tá melódia nesie v sebe nejaké to posolstvo, niečo, čo vlastne človek chce vyjadriť. Hej. Bežne možno by som sa vrátil aj k klasikom, hej, ktorí boli, oni nespievali, nikto nespieval, on svojou hudbou chcel niečo vyjadriť a dnes máte takých ľudí, že keď nespieva, už je to zle, že bez spevu nič. Ale malo by to byť aj tak, že človek niečo cíti, hej, že alebo keď sa s niekým rozprávate, vy niečo cítite, ten druhý niečo cíti a nemusíte nič povedať. Hej. Môže to byť niečo pekné, nejaký dojem, niečo, hej, a nemusí byť nič vypovedané. Teda tak preto hovorím o tom speve a o tom všetkom. A s tou hudbou, hej, že často sú aj teraz také tie niektoré kapely, a zvlášť z Maďarska, hej, že začnú hrať a človeka to chytí tak za srdce, hej, a aj sú aj spomienky, aj nejaká budúcnosť, aj nádej cítiť, hej, z tých piesní, z tých jednotlivých melódií, posolstv. Z vlastnej skúsenosti všetky rómski muzikanti, keď sa dostanú do kruhov majority, je to iné. Možno teraz odbočím veľmi, ale tu je práve ten koreň toho všetkého, že majorita sa veľmi vzdialuje Rómom a možno by to tak nemalo byť, lebo ukazujú sa len tie osady, všetko, ale nie je to tak. V skutočnosti, ja by som povedal tak, že Slovensko ani nevie, akí Rómovia na Slovensku žijú, ani celý svet. Myslím si, že v okolitých krajinách to tak nie je. No ja som teraz už veľmi odbočil, ale ja práve cez tú hudbu, hej, že tak ma vlastne práve tá majorita, hej, tí nerómovia, kamaráti začali brať, hej, a ja som viac potom tak, hej, vlastne s tými nerómami chodil hrávať. A jedno s druhým ma brali ako seberovného a videli, že fakt není žiadny problém. A práve skrz tú hudbu. A keď sa vrátim, tak to bolo, myslím si, že možno aj preto sme na takej úrovni, jak sme. Nemyslím len po hudobnej stránke, ale aj mentálne, aj ináč, hej, že materiálne. Že práve už tí moji prarodičia, hej, chodili k majorite, hej, jedno s druhým, tam si odpozerali, hej, to, čo bolo dobre, to si z toho vybrali, hej, a potom tu je ten výsledok. Tým, že som hrával aj gitaru, tak u mňa je to také všestranné, hej, že aj to sa mi páči, to je práve to muzikánstvo na tom, lebo máte muzikantov, ktorí hrajú treba z modernej kapele, hej, ale ono povie, tam mňa toto nebaví, táto ľudovka, ja tomu, hej, nerozumiem, alebo také, že... Ale ja zase to vnímam tak ináč. Aj treba aj takú tú klasickú, keď je to pekné, chytí ma to za srdce. Mňa keď chytí pesnička, ja som skôr taký nadšenec, hej, že proste vyjde nejaká pesnička, ktorá ma chytí za srdce a potom ja si ju, hej, treba spievam aj pol roka, hej, potom zrazu a príde zase niečo nové, že tak, hej, že proste... No. Ale nemusí to byť práve že moderná pesnička, hej, ale aj z takých tých starších, ktoré som napríklad ešte nepočul. Alebo tak, hej, že nemám to tak, hej, vyhranené, že práve táto pesnička musí byť... Príde to tak samo od seba, hej, že niečo ma osloví a... To je, jak keď sa človek stretne s nejakým človekom, alebo aj, čo ja viem, ak by som to možno povedal, ako muž človek uvidí nejakú ženu alebo priateľku, hej, a s každou jednou ženou alebo s priateľom sa ináč rozpráva a ten vzťah je proste taký, hej, že asi na takej úrovni, že s tým hrať, toto sa mi na ňom páči viac a práve aj tak s tou piesňou je, hej, že nejaká viac, nejaká menej. Pochodil som Slovensko tým, že som pôsobil v jednotlivých takých tých folklórnych skupinách, či už v Margecanoch,
O Žakarovciach, keď ešte ako s ockom som chodil hravať, keď som mal 16 rokov. Bol som potom už ako starší, už ako ženatý v Taliansku. Bol som v Čechách, v Poľsku viackrát, aj v Nemecku. Tak môj otec mal kapelu, teda boli bratranci. Zhodou okolností to bolo tak, že to boli bratranci aj otcovi, aj maminy. Tak oni už boli takí starší, hej, teda po 40-ke a ja som mal 16 rokov a chodil som s nimi hrávať. Tam tá folklórna skupina sa volala Kliperša, tam zhruba nejakých 2-3 roky. Potom som pôsobil v Margecanoch, tam už to bolo iné zoskupenie, práve s tou majoritou, hej, s tými svojimi rovesníkmi. Folklórna skupina, tuším, Jadlovec, to ešte dodnes, aj ten Kliperčan v Žakarovciach, oni tie folklórne skupiny ešte dodnes existujú. Určitý čas som pôsobil v Krompachoch, kde som už mal svoju vlastnú kapilu. Postupne som si ja tak začal teda skladať partiu. Tam sme tiež niekoľko rokov, volal sa ten súbor, tuším, Krompašan. A my sme potom chodili aj tak vlastné kšefty hravať a takto. Určitý čas som pôsobil aj v Spišskej Novej Vsi, vo folklórnom súbore Čačina. No už mám vlastne teda s mojimi deťmi, hej, tým, že už mi vyrástli deti, už mám dospelé deti, tak už takto, že s nimi. A bolo aj také, že chodil som hrávať, lebo to keď sa niekto dozvie, hej, že dobre hráte, alebo takto, hej, že sa s vami dá zahrať, že dokážete zaskočiť niekoho druhého, suplovať, tak si vás tak ľudia volajú. No a ja som to tak pochodil potom krížom krážom smerom na Košice, na Spisku, na Prešov. Nejakú dobu sme hrali s ľudovou hudbou Juicy Band z Prešova. No vlastne dnes sú tu otec so synom. Tak sme sa spájali, teda on má deti šikovné, ja mám šikovné deti, tak sme spolu chodili hrávať. Ale taký ten základ, čo sa týka ľudovej hudby, teda my sa tak voláme, že žigovci, hej, no teda ja a deti. Tvorí teda syn na husle, dcera spev, violončelo a akordeonista z toho okolia, kde my pochádzame zo Švedlára. To je taký ten základ hudby, no a my si potom tak voláme aj tých tiež jednotlivých hostí, alebo nás niekto, keď si pozve, hej, na pomoc, alebo a že tak asi. No učím v základnej umeleckej škole v Smižanoch a tam učím väčšinou kontrabas. Sama moja sestra tak bola prekvapená, hej, že kde učím, tak jej bola zvedavá, že či tam chodia rómske deti. Práve že nie. Táto škola má asi v minulosti mala 570 žiakov, teraz to trošku kleslo. Ale študujú tam, alebo učia sa tam vlastne 2 rómske deti. Nikto viac, všetko majorita. Ja nemám rómske dieťa žiadne. A čo som dosť prekvapený, no to zase zrejme odpočím na tie rozdiely, že tie deti, keď zistia z tej majority, že jaký ste, oni vôbec ani nevnímajú, že pri nich sedí Róm. Že by teraz nebolo zle, ale pravda je taká, že rómske dieťa, keď vie, že na to nemá, ono sa nepôjde tlačiť tam, keď čo sa týka hudby. Bol taký prípad, ktorý tam chodil z jednej osady, ale hovoril väčšinou rómsky. On bol veľmi šikovný. Keď mi ho doniesli na hodinu, hej, mne rozumel, aj ohľadom teórie, niečo trebalo vysvetliť, tak som ho vysvetlil, aj sa pri mne smial. A keď potom mi na to následne kolegyňa hovorila, že na hodine nič, tak bolo to len v tom, že jej proste nerozumel, hej, ale on bol múdry chlapček. Len to je to, čo vlastne tá majorita nevie, že aj tie deti rozmýšľajú, ale v tom svojom jazyku. Ešte by som aj takto povedal, že rómske deti sú nadané, oni sa dokážu aj sami, ich stačí naviesť na to, hej, oni budú hrať a on nepotrebuje prísť do školy, do zúšky. Lebo keď to chytí fakt, tak on sám, stačí ho naviesť, buď ho otec alebo blízky, hej, rodina a začnú ho učiť. Hej, aj keď treba neodborne alebo tak, ale a proste on si ide za svojím cieľom aj bez toho, že by ovládal noty. Je kopu rómskych detí, muzikantov, aj teraz už dospelých, ktorí fakt že niečo dokázali a nemuseli chodiť do zúšky. Z vlastnej skúsenosti vidím na tých deťoch, ktoré učím, že ja už dopredu viem, že z nich nič nebude. Hej. Ja mu niečo dám nacvičiť a on s tým má problém, len proste možno tí rodičia sú takí, oni si potrebujú svoje veci riešiť, tak pošlú dieťa do školy, že by mali pokoj na celý deň. Už som o tom premýšľal, že by bolo dobre skôr sa obrátiť na takú tú osadu, hej, že proste ja by som mohol tie rómske deti učiť to, čo tak len to je zase ten problém, že oni viac k tej modernej hudbe. Tuto tá tradícia zaniká, hej, že tá tradičná kultúra, ten vzťah k tej ľudovej piesni, hej, že není taký. Alebo je, ale
skrz tie moderné nástroje. Že on si tú ľudovú pesničku zaspieva, ale v inom podaní, hej, že klavír, gitara, hej, a saxofón a tak, že asi tak. Za niečo to všetko stalo, tak či tak, že ma vyhľadajú mladí ľudia, hej, deti, že chcú hrať, že chcú vedieť, ako to robím. Aj teraz v súčasnosti chodia ku mne niektorí domov, že proste, že či sa môžu prísť doučovať a také, že chodia k nám domov. Toto je to, že nie sú to Romovia, ale sú to ľudia, alebo chlapci, mladí ľudia z majority. Ťažko povedať, že čo je môjim snom. Asi v prvom rade, asi by to povedal každý človek, že by moje deti boli zdravé. Už mám aj vnúča, hej, teda si neženatý. A že treba zájsť, že by aj môj vnúčik hral. Teda uvidíme čo, hej, lebo samozrejme je iná doba, že či sa mu to bude páčiť, že by tie moje deti, keď už som tou výchovou, hej, nejak takto začal, že by v tom pokračovali, že by sa nejak neupadli, hej, že nedošlo k nejakému úpadku, či už po takej stránke, alebo takej, či už je to mentálna stránka, aj materiálna, že by proste sa im darilo a v prvom rade, že by boli čestní, spravodliví ľudia a pracovití a ostatné